Máme skúsenosti z parlamentu, kde sa predloží nejaký zákon a potom je milión doplnkov a na druhý deň sa zistí, že polovica z toho je zlá a zákon je zlý. Čiže ja by som doporučoval, ak môžem a ak budete si súhlasiť, kľudne sa diskusia rozprúdiť môže, ale že tí, čo majú pripomienky a budú ich mať viacerí, čo je ako normálne, aby sme tie pripomienky, že by mne ich poslali v podstate, ak by sa dalo mailom alebo na písme, a ja by som si toto väzrenko potom zobral za svoje, môžem dať aj uznesenie, že by som o tie pripomienky v kľude a v pokoji, lebo sa ináš hodin ja doplnil a prijali by sme ho na zastupiteľstve v auguste takto upravené. S tým, že ja to upravené by som vám všetkým poslal mailom naspäť, aby ste ho ešte mohli pripomienkovať, ale ja si myslím, že to by bol najlepší postup pre to, aby sme prijali niečo zmysluplné, aby to platilo pre niekoľko rokov pre túto obec. To je môj názor, ale vy ho nemusíte prijať v podstate. Nech sa páči. Ja sa chcem spýtať, kedy ste dostali to VZD-nko, pán Rehanek? No ja neviem, aspoň 3-4 týždne predtým. Mesiac a pol. No, môže byť. Prečo ste toto, čo ste tu povedali teraz, neurobili pred 2 týždňami? V žiadnom prípade. Ja si nikdy nedovolím vašu niečo upravovať, lebo by som bol obvinený, že niečo, čo ste vy predložili, upravujem. To nie. To si buďte istí, nikdy. To, čo ste teraz povedali, prečo ste ako starosta obce? Predložím to, čo ste predložili vy. Lebo by sa mohlo stať to, že ja to upravím a budem obvinený, že som si tam dával svoje myšlienky. Ja ich nedávam. Každý poslanec, vy ste to predložili, každý poslanec sa na to mohol pozrieť v podstate a každý môže mať pripomienky, možno, že nebude mať nikto. Ja myslím, že budú mať, alebo som dostal nejaké, ale tie pripomienky, čo má každý, v podstate budem zabudovávať, ak si súhlasíte, nemusíte si súhlasiť, môže pripomienky mať poslanec, ak mať budú a vy to môžete spraviť, mňa to je o to ľahšie. Ja si to beriem na seba v podstate. Ale to kľudne ja vám nechám, lebo aj poslanec by mal, keď niečo tvorí, tak by to mal stvoriť tak, ako sa má, ale vždy sa stanú chyby. Ja ako nekričím, že niekto opisoval, však ako sa nám to stalo pri štatúte, keď prišiel, že ho opisovali. My sa to priznám, že ste opisovali, ak my to opisujeme, čo je niečo spravené, niekto to vymyslel, no prečo by som to ja v podstate mal meniť, keď je to dobré. Čiže je to vymyslené, je to dané dokopy, niečo možná, že tam ako nehrá niektoré veci, lebo niektoré veci sa brali z miest, my sme dedina. Hej, takže ja som ochotný v podstate toto spraviť, ale ja nikdy nejdem nejaký návrh nejakého poslanca meniť predtým, kým to neprejde cez zastupiteľstvo, lebo by som mohol byť obvinený, že som vstupoval do niečoho, čo ako na čo nemám práva. Ktorý robí tú soverejnú súťaž? Hoffman? Otvár. Tak to. Inžiniera Nátona zo stavebnej komisii. Pána Najpavera Jana zo stavebnej komisii. Pána Udvardiho zo stavebnej komisii. A pani Svoradovú Mariku, ktorá bude vlastne, jej sa budú diktovať tie veci, ona ich bude hneď písať do počítača, lebo tam treba presne zaznamenať, kedy to prišlo, ako to prišlo. Môžu tu byť účastníci, tí, ktorí dali tie ako ponuky. Ona bude vám zapísať? Ona zapísať, dobra, bude vám. Čo je hlasovať? Ona môže hlasovať, ale kde zapísať? A je tam aj Maroš? Prosím? Ja je Maroš, ten prihlasovať? Ja ako Maria nebude. Nemusí byť ona, môžeme dať ako Veroniku Gordonovú, ja si myslím o to osobovi. Je to možná, že stred záujmov, že tam bude, ale ja predpokladám, že aspoň si myslím podľa skúsenosti, že to slovo tam nebude mať veľkú šancu, ale môžeme teda niekoho iného zapisovať ako Veronika. Vy náhodou. Chcem sa opýtať pána starostu, že aký rozdiel je medzi trávou pred domom pána Tureka a pred domom pána Ďurdíka. Lebo pred domom pána Tureka ho kosí obec a pred domom pána Ďurdíka si ho má podľa zákona kosiť pán Ďurdík. Všetci občania si musia kosiť pred svojimi pozemkami. Tak to hovorí všeobecne záväzné nariadenie obce.
Prečo ste kosili pri pozemku pána Tureka? Ja som nekosil, ja si kosil len pred svojím domom. A prečo ste dali príkaz vykosiť týmto? Ja som dal príkaz, aby pokosili ulicu vtedy pán poslanec, lebo vy ste mali vtedy akciu. A chcel som, aby ste sa vy, ako ste aj oznámili, nemuseli hanbiť, tak som dal pokosiť všetko, nie len pred pánom Turekom, ale aj pred pánom Paragom, aj pred pánom Bystrianským, aj tu nám pred vašimi známymi. Dal som pokosiť, aby, lebo išla tá sobota, tak som sa už nepýtal nikoho, lebo som nechcel čakať do poslednej chvíle, hej, a chcel som, aby tá obec ako vybrala. Ja apelujem na všetkých občanov, aj na neho, na pána poslanca, aby si pred svojimi domami kosili. A pán Žudík prvý, ktorý si nepokosil, ktorý toto rozpráva roky a stále to meli, asi druhé nevie. Buďte taký dobrý, povedzte mu, nech sa naučí už aj nejaké iné sťažnosti, lebo a ja si nájdem milión dôvodov, prečo sa nedá. On hovoril vždycky, on si pred svojím domom kosiť nebude, lebo sa kosí tam. A ja by som si mohol nájsť, že tam, ja neviem, poviem nejaký Martinka si nekosí pred svojím domom, tak ani ja si nebudem. Ja si na tretej ulici kosím tretiu ulicu, aj štvrtú ulicu a nevyhováram sa na nikoho. To sú výhovorky občanov, ktorí nepohnú pre túto obec ani prstom. Lebo ani neviem, čo naposledy, posledný 10 rokov ten pán spravil pre túto. Pán Ďurdík urobil kulisy a pre... To spravil vám, a nie nám, pre obec. To spravil vám, pre Halické občianske združenie. Vždy sa hovoríte, že to je vaš organizácia. Poďme ďalej, alebo pôjdem prečo. Raz sa nasrem a raz ťa ocením, bohu ti prísahám. Vy si týkame pán starosta? Niekedy, nechcem povedať, že niekedy oni tým typom ľudí aj týkám vás pri nohách. Ďalšia komisia. Ďalšia komisia. 4. júna.